Čaute ľudia, vítam u dnešného videa pri novej sezóne Katana Kingdom. A máme Small Trophy Box. Toto sme dostali. A v shope máme toto a to si ideme otvoriť. Takže Random Start Drop. Epic. Potom ako druhé tu máme Player-iconu. Tá je pekná. A potom tu máme dvakrát Sushi Roll. Z prvého sushi máme paverku na Edgara. A z druhého paverku na Colta. Potom tu máme takýto Katana Kingdom. Máme tu event kalendár. Môžeme získať nejaké veci. Tuto sú naše wasabi paverky. A tuto sú skiny. Druhý deň wasabi paverka na Rika. Tretí deň Inferno paverka na Mac. Ďalej Hot wasabi paverka na Meepla. A Extra Hot wasabi paverka na Berryho. Deň 4 Extra Hot wasabi paverka na Barleyho. Deň 5 4 sushi. Yes! Event skin a 3 wasabi paverky. Takže ideme na to. To nevadí, toho už mám na max pavery. Ale hlavne, že je tam ten skin. Na Shada. To ešte nemám na maxe. Tu už mám na maxe, nevadí. A skin 3, 2, 1. Yes! Yes! Shukute Kitara. Battle for Katana Kingdom. A je to malá šanca. Equip now. A máme takýto pekný pin tej Tary. A ešte by tam mala byť tá ikona. Ešte počkám, kým sa to raz načíta. A takáto pekná Player-icona. Ďalej Crazy Hot wasabi paverka na Byrona. A Hot wasabi paverka na Rossu. Deň 6 Crazy Hot wasabi paverka na Maxu. Ďalej Extra Hot paverka na Greya. A Extra Hot paverka na Boa. Deň 7 Inferno wasabi na Serja. Deň 8 Crazy Hot paverka na Beu. Ďalej Hot na Pam. A Crazy Hot paverka na Tika. Deň 9 Hot wasabi paverka na Gusa. Ďalej Extra Hot paverka na Jessie. Ďalej Extra Hot paverka na Bell. Ďalej Extra Hot wasabi paverka na Henka. A Extra Hot paverka na El Prima. Takže prvé miesto plus 10 trofej Season Progress. A máme to tam. Max rank na Byronovi. Plus 3 trofej do Trophy Boxu. A ako si môžete všimnúť, tam je, že all Mastery Points collected for today. Takže už viacej Mastery Pointov nemôžeme hrať. A bolo to strašne ľahké, lebo ako je tá wasabi paverka, on má 3 útoky. Takže dobre. Deň 11 Hot Power na Taru. A za 1900 kreditov sme získali nového Mythic Brawlera Chucka. Štvrté miesto plus 4 trofeje Season Progress. Máme tu Meepla. A máme na ňom Max rank. Neviem prečo je smutný, môže byť rád, že som mu pomohol na max rank, ale dobre. Takže máme ďalší max rank. A to max rank číslo 26. A bolo to úplne ľahké, lebo na blízko dával 7000 damage. A keď ste mali viacej powerov aj 9000. Lebo som mal na ňom tú wasabi paverku, takže bolo to easy. A takisto aj Byron. Deň 12 Inferno paverka na Ember. Ďalej takáto pekná Player-icona Spike Bubble Tea. A Crazy Hot wasabi na Franka. Takže hrali sme Trio Showdown, náš tým bol prvý. Plus 9 trofej Season Progress, hral som s Kitom. A dal som s ním ďalší Max Tier, alebo Max Rank. 27. Brawler na Max Ranku. Deň 13 Crazy Hot wasabi paverka na Mortisa. A Extra Hot wasabi paverka na Crowa. Druhé miesto plus 7 trofej Season Progress Zember. A máme Max Rank a 1011 trofees. Takže, dobre. Deň 14 Crazy Hot paverka na Karla. Omylom som na to už ťukol, ale mali sme 4 sushi. Jedno bolo zlaté, takže event skin. A boli tam dve wasabi paverky. Prvá nám teda padla na Spajka. Druhá je Hot na Sprouta. Blingy. A toto je ten event skin. Celkom pekný. Tengu Angelo z Battle for Katana Kingdom. Pin na toho Angela.
a playeriku na toho Angela. Takže dobre. Takže náš 30. max rank máme na Greovi. Už som omylom do toho ťukol, ani som si neuvedomil, že ho mám. 30. max rank. 15 hot wasabi paverka na Shelly. A posledné sushi. No, není ešte posledné. 4 sushi. 8. A event skin. Ja neverím. Yes. Takže 2 wasabi paverky a 1 event skin. Yes. Na Pipera. Takže dobre. Potom ďalej máme coiny. Dobre. Takže na Kenjiho. Potom ďalej máme powerpointy. Ďalšie powerpointy. Ďalšie powerpointy. A teraz nám tam svieti. A máme... Yes! Wanderer Grey. Pekný skin z Battle for Katana Kingdom. Takýto nejaký mistr. Pekný. Continue. Potom máme pin na ňo. Pekný. A takisto na ňo player ikona. Deň 16. Inferno pavierka na Colette. Ďalej Crazy Hot pavierka na Poka. Ďalej Extra Hot Wasabi pavierka na Lolu. A Extra Hot pavierka na Leona. Deň 17. Crazy Hot Wasabi pavierka na Asha. Deň 18. Pekná player ikona Tick Bubble Tea. A máme Cursed Kenji z Battle for Katana Kingdom. Za to, že sme otvorili 100 sushi. Takže počkám, kým sa to načíta. Pekná animácia. Continue. A k tomu máme 9 pinov, 1 player ikonu a 1 spray. Pekné. Your team is prvý. Takže boli sme prví, hrali sme Trio Showdown, lebo je to lepšie než Duo Showdown. A hral som s dobrým kamošom TV Sigma. Dáme mu kudos. Plus 9 trofej Season Progress. Ja som hral s Jessinou. A máme ďalší max rank z Jessie. Takže toto je náš 31. max rank. A konečne sa mi to s ňou podarilo, lebo bolo to strašne ťažké, lebo Jessie vôbec není dobrá. Ani Wasabi powerku nemá až tak dobrú. Ale aspoň trochu jej to vylepšilo. Ale strašne to bolo ťažké. Asi aj celý, že 24 hodín som mu pušoval dokopy. Mám aj krajší skin, a to tento. Takže ďakujem TV Sigma. Ďakujem. 4. miesto s Angelom plus 4 trofej Season Progress. Dáme procit. A ako ste si mohli všimnúť, mali sme tam, že 999 trofej. A dali sme max tier. Takže ďalší brawler na maxe. Angelo 1008 trofej a je to 32. brawler na max tiere. Takže dobre. 23 a ideme si otvoriť niekoľko start dropov a sushi. Takže prvý je epic. Druhý rare. Medzi tým máme jedno sushi. 4! Yes! Yes! 4! A možno to aj 8 bude. 8! Yes! Aj event skin! Yes! 8 sushi! Coiny! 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 Powerpointy a máme toho ten skin. Buď Sprout alebo Ash. Yes! Ten lepší! Yes! Shinobi Ash The Ayakashi Clan. Yes! Pekný skin. Určite equip now. Spray. Pin. Pin na toho Shinobi Asha. Pekný. A player ikona na Shinobi Asha. Druhé miesto plus 8 trofej Season Progress. Máme Piperu. Pekný skin. Z Lunar Bravo. A máme ďalší max rank. Plus 1 trofej do trophy boxu. Takže to je náš 33. brawler na max ranku. Som rád. A všetko som to zvládol vďaka aj Wasabi powerke, lebo má double útoky. Takže dobre. 33. brawler na maxe. Deň 24. 2. 4. A to znamená, že máme Tanuki Sprouta. A to znamená, že máme všetkých 6 event skinov, čo sa tu dali získať. A potom vám poviem, čo to znamená. Takže Tanuki Sprout, Battle for Katana Kingdom. Pekný skin na Sprouta.
continue, alebo equip now, pin na Sprouta a play icona na Sprouta. 27 a už zrušili double star dropy, takže máme iba jeden. Legendary, yes! A máme Leopard Max, skin na Maxu z Rumble Jungle Heroes, continue a celkom pekné cosmetics má hlavne tá player icona. A Crazy Hot 2 sa vypaverka na MOA. Takže mali sme Legendary Star Drop, padlo nám 500 kreditov a získali sme Draka. Takže ďalší Legendary Brawler a tu si dáme asi Mistra Piho. Takže dobre. Oni Kenjiho Hypercharge formu nebudeme mať. Takže ani Piperu si nekúpim, lebo 7 eur za to, aby som mal skin a nejaký spray je moc. A sa mi podarilo dať ďalší milník, a to 60 000 trofej. A ideme si teda otvoriť ten Legendary Star Drop. Takže 3, 2, 1. A ak chcete, aby mi padlo niečo dobré, nezapomínajte tam dávať odbery a lajky. 3, 2, 1. To by mal byť skin na Sprouta. Teda ja Loa, som sa pomýlil. Takže nič moc, ale ináč aj očkaj, poviem vám niečo. Takže Burger Low, starý meal, nepáči sa mi až tak. A je to super skin. A toto je teda môj účet, 60 000. A bratov účet má toto. Tomu sa taktiež dneska podarilo dať 30 000 trofej a jemu z Legendary Star Dropu padol tiež super skin, ale asi aj krajší. Jemu padol na El Mayordomo, ale jemu padol aj lepší, lebo to je z Brawl Passu. Takže on mal za 30 000 lepší Star Drop, takže to je všetko. Takže your team is prvý, plus 9 trophy season progress, ja som hral s Galeom. A ako si môžete všimnúť, tak dal som 6 kg a iba jedenkrát som zomrel a dal som 61 000 damage a to je moc damage, takže som bol najlepší z týchto troch. A ďalší brawler na max ranku, hrali sme trio showdown, lebo trio sa na Gale'a strašne dobre hodí. Obaja tí hráči chceli dať play again, lebo asi som dobre hral. Your team is prvý, plus 9 trophy season progress, teraz som bol najhorší z toho týmu. Lebo Clancy je také, že keď máte ten prvý útok, tak je to na nič. Ale ten Silver už je dobrý. Zasa chceli dávať obaja play again. Ale ja už asi nie. Aj mi som už nešlo by mi to. A máme ďalší max rank na Clancy. A to je max rank číslo 35. Takže 35 max rankov, to je dobré. Takže za tento deň po tretíkrát your team is prvý, plus 9 trofej. A ináč, vždy som bol, no vlastne áno, lebo som bol prvý, plus 9 trofej season progress. A teraz som hral z Mac, trio showdown a znova sa mi podarilo dať 10 kg, jedno prehratie a dal som dokopy 105 000 damage a mal som most takedownov, aj most damage. A na 35. max rank, plus 4 trofej do trophy boxu, takže 1004 trofej a na 45. brawler na maxe. Takže za jeden deň treba brawlery na maxe, to je pohoda. A to je na sezónku Battle for Catan Kingdom všetko. Tak ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dávať odbery a lajky pre ďalšie takéto videá. Čaute.